Takže guys, sorry, nenačítalo sa mi to, ale idem dneska hrať Moose Academy. Takže si užijte videjko. Už sme tu v škole, sorry, že som to chcela stopnúť. Čo mi tam vyskočilo? Peniaze. Chicken? Aha, to chicken. Yes, mám hammer. Yes, ešte, že mám hammer, kámo. Keby nemám hammer, tak asi... Takže ja už som to hrala, ale nie na tomto účte. Som to hrala na Madlica, alebo Mandlica, alebo neviem. Mám 2 jablka, hammer, chicken, 1 kávu a 0 peňazí. 0. A on má pálku. Ja mám hammer. A čo je 1. hodina? Guys, ako píšete zajtra niečo, my napríklad píšeme matiku. A to je strašné. A to je koncoročná, takže jo. Niečo strašné. I guess. A nám to prežijem, ale akože mala by som sa učiť, ale chcela som vám niečo natočiť. Lebo hovorila som, že budem vlastne točiť celotýždenný vlog, ale mama mi to zakázala. Takže v tom prípade nebude celotýždenný vlog a preto budem vlastne tie videjka. No. A ten rozvrh, čo som vám hovorila tými videjkami, ja to som nehovorila, to som hovorila v tom vlogu. Ale tak nič. Ale ak som to hovorila v nejakom inom videu, tak to neplatí. Učím sa. Akože mne to nepridáva žiadne mental health. Čo to? Let's go rabbits. A to je moc nuda, ja vám to ide pokazať. Kto nejaké let's go rabbits. A vy, tí, čo nevedia, čo je táto hra, no tak vy vlastne budete zrazu vy potom budete po škole a vlastne potom tu bude ten Mumu a on vás bude proste naháňať a vy musíte utiecť, musíte nájsť 3 kľúče, jak v Piggy. Proste musíte utiecť. Potom tam budú nejakí typkovia, proste nejaký ten americký futbal, čiže to bolo. Ale viac vám nejdem prezrádzať radšej, pre tých, čo nevedia. No, to by stačilo. Reading class, ježiš, to neznášam čítanie, fuj. Kamo, sorry. Nie, prosím, že tu bude sír. To je škrečko. Nie, ja nemám sír, ale to škrečky, to safríš. Takže nebudeme škrečky. Nikto nemá škrečky tam. Dobre. Dúfam, že akože... No, dúfam. Možno z pozadí je počuť nejaký dážď, ale u nás strašne leje, takže preto. Ten dážď neznáša, to je strašné. Ja chcem mať plný ten mental hate, tak sorry, že tu proste sedím. Ale... Aha. Cool. Proste nič iné ma nenapadá. Ježiš, class school is over. Ale akože potom vám ukážem vlastne, že kto bol kvôli čomu po škole. Nech viete. You detention? Ja vlastne hej. Raz to robím úplne také, že vlastne my sme po škole, takže... Kde je detention? Čech spoj. Tam je reading, nie? Tam nie je detention. Tu je detention. Hej. Ježišku. Takže vám to ukážem. Takže ja som... jasné. Že som skipla proste, že som preskočila hodinu. V útorok a v štvrtok, že som skipla hodinu. Potom tá Tesla len na 94, že neviem. Lala Idina flying with Ili Skype? Čo to bolo? Ja fakt neviem. Ale ja som bola vlastne
že som skipla, že vraj v útorok a štvrtok školu. Akože triedu, proste hodinu. Ten smajlik skvelý, kámo. Ten smajlik je bombový. A to sú šupliky. Yes. Som zabudla, že to sú šupliky. Yes. Ale už asi nemôžem ísť za škričky tam, takže mám kopu jedla, takže bomba. Všetci sedíme až na toho Iliaske. Čakaj, idem sem si sednem. Ne, on mi zobral miesto. Chcela čítať, ale tak. Nový pán učiteľ. Dobrý deň, pánovi učiteľ, dávam cez gibuľu. Ježišmaria, podľa mňa viete po anglicky, ale ja nechcem mi to prekladať. Takže asi nebudem. Ak som niečo preložila zle, tak sorry, nie som taký majster v anglii. Že Mu je maskot, ktorý miluje vlastne hranie. Teraz je škola over, že proste skončila a že vlastne deň sa skončil. Teraz je časť pre študentov ísť domov. Ale ten maskot zostáva v škole, ako keby, ja neviem. Čo by mi zhevec? Že asi zlý, alebo ja neviem. Studenti zostávajú po škole, do muskru? Čo? Ja neviem niekedy, kama, sorry. Sure not trip. The students won't be sure not trip. Že študenti behajú, ale nie akože na trip. A ďalej som to nestihla. Takže bomba. A už som niečo preložila zle, lebo anglínu neviem moc dobre. Takže text to prečítajte. Dobre. Tak si to stopnite. A ešte vám to tam dám. Hurá! Ešte prejdem skrinky, či... A to myslím, že sa neprehodilo nič. Takže... A teraz, že ideme domov, takže to sme si iba odsedeli. To je dobré hovoriť, že sme si odsedeli školu. Tam vidíte tie kľúče, že... Teda vidíte, že je tá škola zamknutá. Takže, no... Bomba. Čo robíš? Ježiš, on na toho klauna mám normálne studenta. Prečo máme biele batohy? Však to bude hneď špinavé, to je strašné. A teraz nemôžem ísť, lebo tam je bariéra. Asi myslím. A teraz tu, no, nejdem hovoriť. No, ale akože na tom mobile to nie je vidno. Že vôbec. Takže ja keby som vami, tak moc neklikám. Pretože nejde to vidno. Vidíte, tu majú proste lasery. Nechápem, aká škola má takýto security systém, ale dobre. And be careful. Že máme veľa... No, dobre. Keď tak starajte do príklad. Čau mu. Tam bol mu. Ježišmaria. Počkaj, ukazuje mi to, nie? Mne to neukazuje. Pardon. No jasné. Ježiš! No vidíte toto. Proste na tom... Čo robím? Ja nejdem otvárať skrinky. Takže... Pretože... Ja to iba zaskáčem. Mne sa chce skákať. Sure, ja si počkám tu. Na prčíc. Ne! Moje mental health. Dám si sedlo. Ne. Come on, ja neviem. No. Tak. Ešte modrý kej, ale fakt ja nemôžem otvárať skrinky. Dobre. Pretože mne sa mi neukazuje. Ešte dám si kafínčko. Ja musím ísť tam ešte naspäť. Čic. Takže neoplatí sa tam skákať. Zostaňte na začiatku a nehľadajte, keď ste na mobile.
Na počítači hľadajte. Ale na mobile fakt nie. Že ja som všetko... Prečo mi to za to kafa nič nedalo? Komu? Takže môj mental health je na tým dosť blbú. To je super. Maria. Zase preberať skrinky. Neviem, či tam... Neviem, či tam niečo budem. Nemyslím si. Maria. Už tam zostali. Nej, no, dobre. Tu nič není. Typku, čo chceš? $20, ne? Co nemám. Bože. Computers, yes, môj obľúbený. Ty computers robte. Kde mám síru? No, neviem, akože red. Ježiš. Yellow, green. Yellow, red, yellow, blue, blue. Yes. Yellow, red, blue, red, the green, green. Yellow, red... Nie! To prčiť. Ježiš. To už nejde. Takže vy keď teraz pokazíte, tak no. Ty idiot, čo robí? Ja to mám, ja mi to jedno. Čím môžem sa učiť? Dobre už. Mám nejaké preložené nohy, ten učiteľ. Prosím, ešte nezvoní. To je asi prvýkrát, čo mám... Proste nechcem, aby zvonil. No ja nechápam, prečo to akože... To pridáva mental health, ale... To je kompútra. Aj peniažky. Keď to pokazíte, tak vám to iba zoberie mental health. A ja som si zarobila pekných 7 eur. A viete, čo ide pred sedmičkou? Ne, už končila hodinka. Ok, guys, ja teraz budem asi v prvej osobe. To mi príde fajnové. Nie, vôbec to není fajnové. To si nechám na konských hrách. A možno ešte neskôr robím niečo z konských hry. Vidím, ako sa... Nestem zamkol ten idiot. Sorry, nechcem byť prosta, ale... Hej, to sú tí, oni... Hej, to som hovorila o tom futbalovom týme. A pardon, americký futbal. A pardon, šteká mi tu pes. Musím ísť za ňou. Nech zmlkne. A Juška, ja točím. Musíš byť ticho. Nezabezpečila som si, aby pes bol ticho. Ale teraz my proti ním ideme bojovať. Ale akože oplatí sa proti tomu bossovi. Ježiš! Je to teda taká klasika, na obede sa bijú niektorí. Nie! Akože najlepšie je sa vyhýbať. Ak nemáte životy. Ako ja. Dám si kofíčko. Ne! Čo? Ja mám loptu! Ne! Dobre, Cheats. Pardon, ja nechcem byť sprostá, ale to je... Ja nie som žiadny Roblox hráč profi, ale dobre,
Nie! Nie! Fú, to som stihla. Uj! Ne? Kámo, to je strašne. My ich nedokážeme zabiť. My sme úplne nemožní. Nie. My sme nemožní, jak naša trieda. Ale nie, ja to nemyslím vážne. Reálne, čo mám robiť? Ja mám úplne minimum. Čo mám robiť? Pomoc. Ne. Nebehať. Ne. Čo máme robiť? My sme úplne v zadku. Nie, ja mám loptu. Prečo mám loptu? Ne, kamo, nie. Ja mám minimum. Ja mám úplne minimum. Do mňa niekto štuchne a zasypiem sa jak balíček kariet. Ja si nerobím srandu. My sme úplne mŕtvi. Ježiš. Na kšižku, prosím, zachraň ma. Ty máš prák aspoň. Ja mám, že kladivo a minimum životov. Kokšo? Kámo? Čo mám robiť? Vysvetlite mi. Čo mám robiť? Ne. Kámo, ale my mu neoberáme vôbec, že vôbec. Ideme oproti. Ne. Takže toto je nenormálne, že my to proste iba skačeme. Ne. Pardon, že by tu chodila nejaké správy z Messengeru, ale tak to nič s tým neurobím. Ne. Nie. Do prdele. Pardon, ale to inak nejde popísať. Ježiš. Nech običko by bola sa kľudnejšie než táto hra. Ale však ho zabí. Však ty máš prak. Ja nemám nič. Že nič. No, bomba. Fakt super, ja som... Tak nemám Robuxiky. To by bol asi koniec videa, tak čus.